Dneska vás vítam pri novom videjku. Dneska tu máme špeciálne teraz Top Glass karty, ako vidíte. Ale dneska som si chcel ukázať ďalšiu súťaž a som si tak pripravil Real Madrid proti Manchester City. Takže ideme na to. Takže prvá karta. Real Madrid rovno Luka Modrič. Dupli sa nebudú počítať. Kúku. Samozrejme City prehráva, to je dolarova. Real Madrid, ďalšia karta. Neymar. Malé, Sadio. Benzema, Luka Modrič. Benzema vidno, sme už tu dali, takže sa nepočíta. City nejak zaspalo. Aké je prvá karta z Manchester City? Federico! Nice, Federico. Rodri! Mount, Goretzka, Bond. Gundogan! Fú, sa to takmer blíži k vyrovnaniu. Manchester City znak. Vypadli karty. Nebol ešte aj Real Madrid znak. Ešte jeden Manchester City znak iný. Ďalší taký istý Manchester City znak. Alexander Arnold. Elliot. Nash. Robert Diaz, tak ja fakt neviem. Real Madrid s takou kopou, alebo City s takou kopkou. Dobre, ja si tu najpozžíram tie, ktoré som hádzal, ktoré nič nebol. Pozriem, či som náhodou ešte neprehliadol. Že je... Tak vyzerá to tak, že asi to nebude z toho nič. Takže samozrejme nezabudnite dať like na toto videjko. Máme tak 10 lajkov. Ja vás samozrejme pozerám. YouTuberi. Ale samozrejme YouTuberi. Dúfam, že pozerajú. Tak, máme to posledené. A začíname s Manchesterom City. Robert Diaz. Raz. Manchester City, Kevin De Bruyne a Mahrez. Manchester City za Grealish a Foden. To je už 3. Kyle Gundogan. 4. Nathan Ake. 5. A tento Rodri 6. 6 kariet z Manchesteru City. Vyzerá to tak, že to bude asi výhra pre Real. Znak Vinicius Benzema. Raz. Masterka Luka Modrič. 2. Benzema. 3. A Lamberdy, ďalšia kartička, Luka Modrič vid a Federico Valverde. Takže to je raz. 6 a raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ideme do rozstrelu. Ja si dáme, rozmýšľal som medzi Liverpoolom a Nemeckom. Takže, alebo dáme Brazília versus Liverpool. Takže ideme na to. Modric. Brazília, Neymar. Gundogan. Jack Grealish. Verratti. Pavard. Čiže čo hrajú? Brazília z Rudiger. Bye bye. Mohamed Salah. Brazília bojuje za Real Madrid a Liverpool za Manchester City. Takže Bastoni, Goretzka, Manchester City, Bonucci, Benzema, Alexander Arnold. Angličania Musiala. Liverpool Elliot.
Richarlison, Brazília. 3-2 pre Real Madrid, PSG, Munchen, Di Marco, Francúz, Donnarumma, Rudiger, Nemci teda, a Brazília, tretia karta, takže 3-3, to je fakt, že tretí rozstrely. Ja som si teraz skúsil tak, že teraz sa PSG bude mať sa Real Madrid a sa rozhodlo, že sme mali skočiť Francúzsko. Alebo nie, Bayern München. Takže začíname. Ešte než prvá. Tak tu už tam vidím. Paríž bojuje za Real a Bayern Mníchov bojuje za Manchester City. Pavard. Krásne vratý. Federico Mudryk. Bellingham. Mount. Bonucci. Singerzak. Goretzka. Ja tu vidím dokonca Anglie. PSG, Saint-Germain, nie, Marquinhos, Saint-Germain, Kuku. Tak to asi pôjdu dlhšie. Seria. Donnarumma. Neymar Junior. A takže nemusíme čítať 5-2. Jednoznačne vyhrá. Takže ja, Madrid, kto pozerá na odber a komentář.